Čaute všetci, zdravím vás, David a.k. Masta a v pozadí budete vidieť jeden z takých normálnejších gameplayov u mňa 79:2 a ak už každý týždeň je streda, to znamená, že sa nevyhneme, varíme s Mastou a dnes budem robiť vidlabanca, keď neviete čo to je, tak o chvíľu budete. A dnešnú show nám zase sponzoruje Tesco, lebo fakt nejete, ako mi lezú na nervy, aby ma prosili, aby som ich spomenul v mojom videu, ale čo už sa dá robiť, tak dnes zase ďakujem Tesku a pustíme sa do videa. Čo dnes budeme potrebovať? Dnes budeme potrebovať chleba, ktorý si pôjdeme, áno, v úvodzovkách pôjdeme zobrať do Teska a určite ho aj zaplatíme, určite, to verte, že hej. A ináč budeme potrebovať kyslú smotanu a ešte ostatné veci, ale to ešte necháme tak. Tak, zoberieme si chleba a vydlábeme to mäkké z toho a dáme to na kraj. A teraz sa budeme snažiť urobiť perfektnú plnku. Takže zoberieme si asi 5 kyslých smotán, dáme ich dokopy a potom si zoberieme trávičku, pôjdeme zase pekne na lúku, na peknú prechádzku, nikomu nezaškodí, je dobre vonku a pôjdeme si natrhať zase pekne zelinku a keď si natrháme trávu, tak ako vždy ju nastruháme a zamiešame ju so kyslou smotanou a teraz pôjdeme na lov, čo sme už dlho neboli. A keď sa náhodou bude váš sused pýtať, či ste nevideli jeho psa, tak povedzte, že nie. Ale to, že je vo vašom vidlabanci, to už je jedno. No, tak ako ste počuli, pôjdeme na susedovho psa, alebo veľkého inakšieho psa, to už záleží na vás, čo si vyberete. A pekne ho naporcírujeme a pekne ho osmažíme na panvici, aby bol pekne chrumkavý a zmiešame to so smotanou. Keď to dáme do tej smotany, tak si ešte pôjdeme pre sír a teraz nie je taký normálny, ale karičku. Áno, karičku. Odjakživa som neznašal tú reklamu na karičku s tými malými deťmi, som myslel, že im sám chcem jednu dať, ale čo už sa dá robiť? Ale reklamy v dnešnej dobe, to už každý si chce búchať hlavu o stenu, ale ten pocit mám aj pri veľa inakších veciach, ale to už je úplne jedno. S tým sa bohužiaľ nič nedá robiť, lebo tie reklamy nerobíme my. Ale vráťme sa späť k receptu. No a čo budeme ďalej potrebovať je, že si pôjdeme urobiť pekný ohienok. A na ten budeme potrebovať drevo. A tento raz zapálime benzínom, lebo ten zase nám dodá tú peknú mňamky chuť. A všetko zapálime a počkáme si chvíľu. A ako vždy chleba dáme do môjho hrncovitého plechu, kde sa nám teplota perfektne rozloží a všetko bude super. A dáme to asi na takých 20 minút a necháme to tam. A keď počujeme, že mäso začína púkať, čo bude, tak vieme, že to pomaličku bude hotové. Tak tam necháme ešte 5 minút a potom to vybereme. A servírujeme to obyčajne s tým, že tým, čo sme vydlabali, to mäkké z chlebu, tak s tým si nabereme troška z tej omáčky, ktorá je v tom chlebe a potom už len lyžičkou si dávame zvyšky mesíčka vysmaženého dobrého a trávičky a kyslej smotany, syru, ktorý sa hlavne že roztopí. A čo ešte budeme potrebovať je, že nájdete si voľakú dobrú medenú lyžičku alebo voľakú porcelánovú lyžičku v Tesku a potom ju dajte do zberu alebo si ju predajte, ale hlavne aby sme z toho voľačo mali, aby sme si dobre zarobili a všetko bolo super. A keď sa vám dnešný recept páčil, tak môžete sa dávať návrhy pod video
aký recept by ste odo mňa chceli počuť a ďakujem vám za vašu podporu ako vždy a keď chcete, dajte like, komentujte, zdieľajte a s týmto sa s vami lúčim a ešte raz, keď sa vám všetko páčilo, zdieľajte, dajte odber a to by bolo všetko odo mňa. Čaute.